Možno sa aj vy niekedy cítite unavene. Trávenie nefunguje, ako má, telu dochádza energia. A vy si kladiete otázku, čo sa to deje s mojim telom. Cítite sa unavene, aj keď spíte celú noc. No unavenie sa môžeme cítiť na viacerých úrovniach. Fyzicky, psychicky a emocionálne. Môže to vyzerať aj takto. Podráždenosť, precitlivenosť, ťažká sústredenosť, bolesti hlavy, dochádza nám energia, máme pocit ťažkého celého tela, cítime sa vyčerpaní, strácame motiváciu, nechce sa nám vôbec s nikým komunikovať. Unavený človek často cíti, že už nemá z čoho brať. Telo spomaľuje, myseľ zlenivieva a duša kričí po oddychu. Naše telo nám dáva tým signál, že niečo nie je v poriadku. A práve teraz prišiel čas, kde ho môžeme začať počúvať. V ľudskom tele sa nachádza mnoho rozmanitých parazitov, ktoré môžu spôsobovať rôzne zdravotné problémy. Parazity v ľudskom organizme môžu výrazne ovplyvniť naše zdravie, silu, trávenie, energiu alebo stav našej pokožky. Vyskytujú sa v črevách, pľucach, pečení, svaloch, hltane, mozgu, krvi, koži a dokonca sa môžu nachádzať aj v očiach. Môžu byť niekoľko metrov dlhé pásomnice až desiatky rôznych druhov. Typickou vlastnosťou parazita je, že žije na úkor iného živého organizmu. Cudzopasí na hostiteľovi, ktorým môže byť každý z nás tým, že odčerpáva z nás živiny a našu energiu. Štatistiky dokazujú, že v ľudskom tele má parazity skoro 90% populácie. Nie je to nič príjemné. Parazity sú všade okolo nás. Domáce zvieratka, na nákupných vozíkoch, v autobuse, v potravinách, vo vode, no proste všade okolo. Našťastie máme možnosť sa toho všetkého zbaviť. Volám sa Mária a dnes vám veľmi rada predstavím prírodný výživový doplnok stravy Kleans. Doplnok stravy bol vyvinutý a vyrábaný je v Českej republike. Za jeho vývojom stojí tím vedeckej rády Essence, zložený z predných odborníkov, farmaceutov, pôsobiacich vo svojom obore už mnoho rokov. Kleans je čisto prírodné antiparazitikum, ktoré pomáha nášmu telu zbaviť sa tichých nepriateľov, škodlivých látok a parazitov, ktoré môžu ovplyvniť náš život viac, než si to všetci dokážeme uvedomiť. Je to účinné, no pritom šetrné riešenie pre každého, kto túži po vnútornej očiste od parazitov a zdravšom živote. Mám tu hneď 3 referencie a skúsenosti kolegov pred užívaním a po užívaní prírodného antiparazitika. Zuzana, 42 rokov. Pred užívaním antiparazitika neustále únava, nafúkovanie, podráždenosť, problémy so spánkom. Po 2 mesiacoch pravidelného užívania som sa cítila ako nový človek, zrazu som mala viac energie, lepšie som spala a prestala som mať pocit ťažkosti v bruchu. Jozef, 51 rokov. Mal som neustále kožné výražky a svrbenie, ktoré som si nevedel vysvetliť. Po očiste sa pokožka výrazne zlepšila a ustúpilo aj svrbenie. Neveril som, že to môže mať nejakú súvislosť s parazitami. Martina, 29 rokov. Pred užívaním časté bolesti hlavy, hmla v hlave, problémy s trávením a neskutočný zápach z úst. Po kúre sa mi zlepšilo trávenie, hlava sa vyčistila a konečne sa cítim sviežo zvonku aj znútra. Ako som spomínala, predstavím vám teda náš produkt Kleans. Je vhodný pre všetkých, ktorí chcú detoxikovať svoj organizmus. Takomto je balení. Mám to otvorené, pretože tu to vidíte, takto, keď sa to otvorí, tak sa to naruší ten obal. Obsahuje 30 kapslí, na každý deň jednu. Kleans nie je len o detoxikácii, je o návrate k rovnováhe ľudského organizmu.
Obsahuje extrakt z kôry mangolie lekárskej, výrazne ovplyvňuje funkciu črevného traktu v zmysle pravidelnosti vyprázdňovania. Enzym proteáza Aspergillus oryzae pomáha v traviacom ústrojenstve správnemu štiepeniu bielkovín a tráveniu. Extrakt z čierneho korenia pôsobí nielen ako inhibitor enzymov, ale má taktiež pozitívny vplyv na činnosť nervovej sústavy. Vitamín A podporuje zdravý stav sliznic, vrátanie črevného traktu a posilňuje imunitu. Tento produkt odporúčam každému, kto prechádza detoxikáciou alebo jednoducho chce svojmu telu doprieť prevenciu a očistu. Pleánc je vhodný aj ako súčasť pravidelnej starostlivosti o čreva a našu imunitu. Až 70 a 80 imunity sa nachádza v črevách, presnejšie tzv. V črevnom lymfatickom tkanive. Znamená to, že naše traviace ústrojenstvo nehrá len úlohu pri spracovaní potravy, ale je kľúčovým centrom aj obrany schopnosti. Prečo je to tak? Čreva sú prvým miestom kontaktu s mnohými mikroorganizmami, ktoré prijímame potravou. Nachádza sa tam miliardy prospešných baktérií, črevný mikrobióm, ktorý podporuje imunitu. Preto je potrebné ho pravidelne čistiť tak, ako čistíte svoj dom, svoje kancelárie, svoje pracoviska, svoje auta a všetko okolo seba. Keď sa naše telo zbaví parazitov, zrazu sa nám dýcha ľahšie, ako by sme odhodili neviditeľný bátoh plný únavy, bolesti a ťažoby. Odparazitované telo je ako prebudená príroda na jar. Znova sa cítime lepšie, cítime silu, sviežosť, energiu a môžeme žiť naplno. Denné dávkovanie čisto prírodného produktu Kleans je jednoduché. 1 tableta denne. Odporúča sa užívať aspoň 3 mesiace a potom si nechať krátku pauzu. Ja ho užívam po jedle alebo s jedlom, ale môže sa užívať kedykoľvek behom dňa. Nemá sa používať v kombinácii s alkoholom a výrobok neobsahuje cukor, lepok ani laktózu. Ľudské telo si zaslúži byť v rovnováhe, preto by sme mu mali pomôcť zbaviť sa toho, čo ho oslabuje. Máme možnosť mu dať nášmu telu krásny dar čistoty a pohody. No a to je náš výživový doplnok Kleans, čisto prírodné antiparazitikum. Ďakujem, že ste si našli čas a prajem vám zdravie, silu a vnútorný pokoj. V prípade ďalších informácií ma môžete kontaktovať e-mailom, rada vám zodpoviem otázky, ktoré by ste sa chceli spýtať.